Slovo panenstvo je zastaralé a prišiel čas nahradiť ho termínom, ktorý bude lepšie zodpovedať dnešnej dobe, vyhlásila istá kanadská filozofka, istá Nicole Hodges, ak som to dobre vyslovila. Najmä už jen vraj tento zaužívaný výraz vzbudzuje dojem, že panenstvo je niečo, čo si strážia ako poklad a neskôr to niekomu venujú ako dar. Zároveň sa podľa Nicole s týmto pojmom spája predstava, že žena môže panenstvo stratiť alebo jej môže byť odsudzené. Filozofka preto navrhuje stratu panenstva nahradiť pojmom sexuálny debut. Chápete to? Filozofka. Inak je to... To je jedna vec, sexuálny debut. Mňa potom napadá, že možno by aj, keď je to posledný krát, to mala byť, že debut. Sexuálna debut. A to inak som musel byť smutný okamih. Už sme párkrát zažili. Ale ja som tomuto nikdy, presne tomu som ja nikdy, a ešte ako mladý, nerozumel, že presne, pokiaľ išlo o panenstvo, pre dievčatá to bolo niečo, čo si majú uchovať, ustrážiť, taký ten poklad a chalani zase, čím skôr sa toho zbaviť, len s tým preč. A potom na konci strednej všetky baby sa chválili, jak si to ustrážili a chalani, jak sa toho zbavili. A ako sa raz taký jeden u nás opýtal, že nejako mi to nevychádza. Že kde sa to vlastne udialo? Ale vieš čo, je to zaujímavé, čo hovoríš. A som prekvapila, že ty si mladý, čo hovoríš, keď som bol mladý. Ty si stále mladý ešte. A ja som myslela, že vy si to už ani nebudete pamätať, ale bol taký trend, nie? Že to je kredit byť pannou, nie? Že muž si vyberal najmä takú ženu, aby bola panna, keď ešte nevstupuje do toho panenstva, do toho manželstva, aj panenstva. A teraz je to inak už trošku, nie? Že teraz tí muži, buď im je to jedno, že či je, či nie je, alebo naopak sa tešia, že je už skúsená, že už niečo má za sebou a že sa nemusia s ňou nejako veľmi trápiť. Viem to napríklad aj podľa toho, že mi volal veľmi dobrý naozaj náš kamarát, že ten jeho mumák, ako on ho volá, svojho syna sa už konečne teda asi ožení. Tak sa pýtam, Ježiš, a super, a aká je? Úžasná, pekná, mladá, z dobrej rodiny, byt má vlastný aj auto. A len... Vraj je ešte panna. A to povedal tak neradostne. A ja hovorím, no to je dobre, nie? A ono, vieš čo, je to podozrivé. Ja som aj tomu synovi povedal, nech si to rozmyslí. A ja hovorím, čo sa zblázil, veď to je dobre. Ale potom mi povedal, že má 39 rokov. Tak som povedal, že nech si to rozmyslí. Ale panenstvo si strážili ženy odjak živa a keď to panenstvo stratili, tak potom ho chceli aj znova nájsť. A to bola aj taká pesnička ľudová. Stratila som veniec, či ste ho nenašli. To je proste o tom. Ale ženy by sa uchránili pred stratou panenstva, keby sa muži držali toho rybárskeho hesla. Chyť a pusť. Celkom nerozumiem, ale nevadí. No. Nevadí. Mne sa ten názov sexuálny debutant a debutantka veľmi páči, zvlášť teda pri Tomášovi, lebo jemu stále hovorím, že mám kamarátky, ktoré majú radi panicov. Pardon, sexuálnych debutantov. Ale otázka aj na vás, že keď má teda pár prvýkrát vôbec spolu intimný vzťah a debut. Intimný pomer, debut, tak kto si to podľa vás viac užíva, muž alebo žena? Pri sexuálnom debute. Keď ja si to už nepamätám. Väčšina povie, že muž. Väčšina povie, že muž, ja tvrdím, že žena. Aj keď je to sexuálny debut. Lebo keď vás svrbí ucho a špárate si v uchu, kto si to viac užíva? Ten prst alebo to ucho? Ale vieš, ako debut máva debil. Sexuálny debil? Sexuálny debil má debut. A sexuálna debutantka Mária? Rýchlo to zahovor, prosím. Snažím sa, štartujem. Naozaj ako vienok zelený a podobné nesmysly, naozaj už to najvyšší čas, aby sa s tým skončilo. Ale ten sexuálny debut
tiež sa mi to nejak veľmi nepáči, lebo Jose Mourinho, futbalový tréner, vždy chodil za hráčmi a pýtal sa, proti komu si debutoval? Proti Arsenalu, proti Tottenhamu. A tuto, pri tomto sexu, debutoval som proti Anči z Dolného konca. No, ale... A dlho to vyzeralo, že ten zápas skončí nerozhodne, ale napokon som nejak vyhral 1-0. Golom v úplnom závere. Sa trafil nakoniec. Nakoniec sa trafil, ja Borko, ťažko. Musím reagovať na toho... Nedá ti, čo? Nedá mi na toho Miška, lebo tak tu má toto. Ja nechcem teraz prezrádzať, ale ja poznám jeho psychológa. A ten mi hovoril prednedávnom, že mal zase tam bol u neho na sedení a že sa ho tak, psycholog sa ho pýtal, že Michála, tak opíš mi svoj sexuálny život dvomi slovami. A vrej, Mišo na to povedal, že môj čo? Takže...